Volám sa Martin Jankura a vyštudoval som na Fakulte umení v odbore dizajnu. Pôsobím v Košiciach a venujem sa produktovému dizajnu a interiérovej tvorbe. Moja tvorba je charakteristická tým, že využívam techniku vypaľovania do dreva, ktorú spájam so súčasným dizajnom. Taktiež pôsobím v občianskom združení Case Design. V nábytkovej tvorbe spájam remeslo so súčasným dizajnom, ktorý vyjadruje potrebu doby a taktiež osloví novú generáciu. Ručný proces dekorácie predstavuje nábytok ako unikátny kus, ktorý vie osloviť a je jedinečný a taktiež vytvára vlastné sebavedomie. Prvý pokus využiť techniku vypaľovania do dreva som aplikoval na prácu potetované stolíky, ktoré získali v roku 2010 prvé miesto v kategórii drevo na súťaži Kruhy na vode. A pri tejto práci som sa inšpiroval postavami a ikonami komiksových hrdinov. Po prvom úspechu s potetovanými stolíkmi prišla taktiež zákazková výroba. Na požiadavku zákazníka som vyrábal a dekoroval nočné stolíky s japonskými motívmi a neskôr som sa inšpiroval obdobím secesie a Alfonsom Muchom a jeho grafikami. Okrem vypaľovania na drevo sa venujem taktiež návrhom autorského dizajnu, ktorým patrí séria stolíkov, pri ktorých som sa inšpiroval zápalkovou škatuľkou. Vlastne otváranie a zatváranie som aplikoval na nábytok. Môžeme to vidieť taktiež pri spracovaní, kde jedna časť je striekaná aj farebná a druhá časť je ponechaná v prírodnom materiáli v dreve.